žiadne. Na tú stranu. Presuňme ho. Ešte oddyni. Dobre. Máme šance? Sadaj k nemu. Keď chcete rebrík dolu použiť, nedá sa, bolo volaní, veľký volal, rebrík nemáte ho. Máte ho len do zeme tu, nikde inde. Ty nevidíš dole, je tam dym. Hej. Tu sa dá dýchať, v pohode, dým není otrávne, nie tam nejaký. Dole nevidíš, hej? Rozumieš? Dobre. Haló, je tam niekto? Haló, počujeme sa, je tam niekto? Haló? Dole dym, hej? Čo? Dole dym, hej? Dým, hej. Dole požiar. Nie. Preveril niekto túto čas? Ale na čo rebrík dáme, počkej. Mi hovor, čo ideš robiť, aby som tam oprel a vedel byť vyššie, ale... To je na neho pozor, ja to nejsme. Dávame sketko, dávame ho preč? Dávame sketko, dávame ho preč? Len vám poradím, hej, keď môžem. Skúste toho potiahnuť ďalej, hej, riadne teraz ho potiahnite, ja som videl, že na neho padne to. Chyťo tak. Riadne, hej, chyťte ho za koberec. Za koberec. A ku mne, hej? Ku mne. Dobre. Pozor, máme tu šachtu otvorenú, hej? Ja si to asi môžeš trochu. Mňa počúvaš, ja viem to. Ako mi to bude? Nie, riadne ho tu dole. To jedno, bude nám držať tvar? Dobre. Máme pripravené nosidla, keby trebalo, použijeme nosidla, dobre? Ty už dýchať nemusíš mať, počúvaj. Povedz mu, že dýchať nemusíš. Môžeš dať, keď chceš ho maj. Keď zatvoj konec, je tiež voda. Možná mám kapie. Vyťahnuť ešte ďalej. Keď pôjdeš sa ten rok, tu ja to neskôpnem robiť. OK, robím. Bohužiaľ nevieme riadiť zvolený, že nie si môžem taký a neviem takto. Čo? Auto sa na to na 2 minúty som môžem povedať na 2 minúty, na druhú stranu, hej, budovy. Smelo. Ešte raz. 2 minúty tento rebrík môžem počať. Môžete, ale rýchlo. Nech sa vráti naspäť. Ale rýchlo. Len dáva zole masku. Podľa toto strana ešte je keď.
nie. Sa naučil, že pozor na nich Jo. a že máš hlavne časť hej? Víte, co se Skoro si ho stalo? pokrúcaj. Ne. Koľko ľudia tu boli? Viete, koľko ľudia tu boli? Neviete? Takže hovorím, ako, možno ti to zdá, že to je nezmyselné, ale vychádza zmysel, hej? Vy jste tu byl sám? Dobre, vy ste dohasili. Nevíte? Vůbec si to nepamatujete, jo? Bolí vás něco? Lebo rebrík Co vám bol dýchá? zvolený do väčšieho zasahu. Rebrík môžete použiť Dobrý ten, to je, jo. ten na dole, to Můžete si kráva sednout? Pomaličku. Kontrolní klíča. Tak, a chvilku seďte. Jo. budem cúvať za mnou, pozor. Nie, čo, hej, čo? Nemôžeš tu použiť rebrík, to ti povedal, že nechcel. Takže rebrík môžeš použiť len tam, jak je. Tu je rebrík, a čo, keď je rebrík zasahu zvolal. Nemáš ho. Jebaj to. Však ty máš čo nepočíta, áno, rozmýšľaj, ale sám nedovolil. No, čo chceš robiť? Ideš tam skočiť. No. No, Já s tím budu, ať to... mesto máte. Marian, počujem. Máte jedno, za tebou nedele, čekútaj ma potom. Zatiaľ máme tu jedného zraneného, nasadili sme mu, mal, čo mal? Cukor? Hypoglykemii mal upravenú, je pri plnom vedomí, snažíme sa ho dostať dole do miesta záchrany, dobre? Rozumím, tak mi stačí říct jenom, jestli je červený, zelený, žlutý a jak ho sem směřujete. A tu máš les, dobre, ale les to stojí Drž mi, drž mi. Teraz som Drž mi. Keď pôjde do miesta záchrana, pôjde niekto s ním, to znamená niekto z našich tam s ním pôjde, dobre? Rozumel si? Tu je Marian. Jo, rozumím. Já budu vidět, že je třeba jeden červený a ten, kdo se z vás pak řekne jedno, jo? Áno, rozumel som, koniec. on má. Takže pýtaj od neho takto. Potrebovali by sme prekontrolovať. Mám ísť ja tam, je tam priestor zabezpečený? Dobre, zoberete nám... Už je tady požadavek na lesce, takže se tam zde říkám do moce, to udělám. Ja? Bože, by si zbytočne už vieš, že tam naťahuje, zbytočne, že sme nevolali s nami. Tak, zabezpečím si priestor, to znamená, minimálne zabezpečím si o tú traverzu. Láno, vyťahnem si o tú traverzu. Minimálne na jednu traverzu, na druhú traverzu si pripravím láno, spustím si láno dole. Zvánim dole. Využij trojnožku. Máš trojnožku? Trojnožku, keď mám trojnožku, viem využiť trojnožku. Máš trojnožku? Nemám. Má nejaká jednotka pri vás trojnožku? Jedine vaša jednotka, keď vaša jednotka. Jedine, že... Či majú? A zraněný je za tou budovou. Rozumím a potřebuji, aby tohle všechno hlásil jeden člověk, to znamená Kamil, příjem. Rozumím, ale Kamil má resuscitáciu, takže... Veliteľ, tu je Marian, počuješ ma? Počujem. Potrebujem vedieť, spojiť sa s ZVS-kou, či majú trojnožku, rozoberateľnú trojnožku do zúženého priestoru, či sa vieme dostať, či ju zobrali so sebou. Já ještě vůbec nevím, o jaký zásah půjde Mariáne, ale zkusím to zjistit příjem. Ideálne by bolo spojiť sa s Kičím a opýtať sa Kičiho, či zobrali trojnožku do auta. Trojnožku do auta, on už bude vedieť. Rozumím. Potrebujem to vedieť, lebo sa nám potrebuje dostať do jedného priestoru, dobre? Potrebujem to vedieť čím skôr, lebo sa potrebujem dostať do jedného zúženého priestoru. Rozumím. Preverujeme, hej. Veliteľ, nahlasil som veliteľovi, nech sa spojí s ZVS-kou so Skičím, že či vlastne... Proste, pomýlil som sa. Nech zistí mi, že či vlastne zobrali...
či zobrali trojnožku, keď zobrali trojnožku, dalo mi vedieť, hej. Zatiaľ čakáme. Do toho, najjednoduchšie do toho. Počuj, najjednoduchšie do toho, my tu chytíme, chlapci chytia na spode, jeden zaistí, na konci zaistíš ešte cez lánov, spustíme dole, odchytia, odopneme, najjednoduchší spôsob. Čakám, len s tým, že tu máme... Ty môžeš. Môžeš kľudne. Len slabý signál tu mám, lebo nás to odrušuje. Vlastne nie. Tí dvaja môžu už ísť preč. Kľudne. Môžete ísť preč. Dvoch ľudí potrebujem dole, potom dole ešte môžete zostať, ale sú tu ľudia. Ty máš dýchací prístroj, keď chodte skontrolovať druhú stranu, hej? Ale môžete dole, hej? Nie, my sme tu tak vlastne dostatok. Keď ja si vyžiadam potom hore, aby tu niekto nespadol dole, hej? Ale z toho, že by sa využívali, hej? Že by si sa cvičil. Lucio, mám ďalšieho človeka zvezený. Potreboval by som zabezpečiť transport. Transport volaj na veliteľa zasahu. Čo? Mám u seba len. Podaj mi červenú svinu. Vedľa. Dobre, môžeš ísť dole? Veliteľ zásahu, tu je Marian. Prosím, ako to vyzerá s tou trojnožkou? Spoj sa s veliteľom záchrannej služby Východ. Daj nám prosím ťa vedieť, dobre? Lebo stojíme na jednom probléme. S kyčím sa spojiť nedalo, to znamená spája sa teraz s veliteľom, hej? Furt riešime tú trojnožku, hej, že by nám dali vedieť. No to všetko. No to, ináč, keby som chcel zistiť priestor, na zistenie priestoru nepotrebujem trojnožku, hej? Na vyťahnutie človeka potrebujem trojnožku. Dobre, dojdeme sa, tak nemáš tu žiadne viacej body. Jedine cez trojnožku môže ísť. Dobre. Ale stále je to ešte tam možno, že blízko je les, ale povedal si, akceptujem to. To znamená, nie je tu žiadny istiaci bod. On chce ísť skôr, len si nezvolil. Zatiaľ robí transport toho, prišiel si taký zásol, nie je možno, že tak nemusel ale vyhodil rozhodol.
Poprosím ťa, keď tu zatiaľ stojíš, vybehni hore ku veliteľovi, opýtaj sa ho, že potrebujeme tú trojnožku, nech urguje tú trojnožku. Majú ich ZVS-ke. Dobre som povedal, ZVS? ZSV ich má. Čo? Standard. Nemusím pokladať, nemáme vlastne nachystané toto, nebudem ho prekladať, zatiaľ je v komfortnom stave, tak neviem, my ho preložíme raz, dva. Ťa poprosím, vieš sa presunúť? Ja bude sa mnou šmykať, hej. Tu pôjde hlava ku mne, hej. Máš popruhy? Lánové popruhy máš? Na prevleke lano. Či dávaš tú šlengu? Ľahni si, prosím. Posun sa trošku nižšie. Dobre? Poď vyššie trošku. Je tak, toto posunú. Dávaš len zo spodu na jednoduchý? Dobre. Máme trojnožku? Máme. Vyniesiete mi ju hore? Dobre, nemusíš ísť hore, tu mi ju vytlač. Dobre, pust. Držte mi. No, máme. Tady ještě jeden. Já ti podám ten druhý. Nie, ale dávali sme tak, minulé sme dávali. Mali by, keď to dáš tak, tu zlomíš a jeho váha sa nasunie a tak mu Jasne. bude lomiť No, vonku. chodidlo. Tak. Vonku by mali. Chodidlo by malo ísť von, úplne tu. Sorry, sperom som to všetko. Pohode. Vonku.
Problém je, že toto máme stiahnuté. Tak, asi vyzerá tak. On by mal mať päty opreté o toto a fakt ho nič nebude tlačiť. Můžeš hej. se boží žalovat Takže dolů. Posunúť dole. Marian počuje. Jak to tam u vás vypadá? Tam někdo požadoval v budově lesce, není to náhodou ten samý klient? Áno, ja som tam poslal hasiča. Máme už trojnožku. Potrebujeme sa dostať do zúženého priestoru. Máme tu jeden transport. Pracujeme na tom. Keď ukončíme, dám ti vedieť, dobre? Super, díky. nie, tu na dologu nie, toto je na hlavách alebo na zmysle. Dávam mu rovno tu. Tu, alebo tu. Tu dolní to dávám. V podstate toto bude zaťažované viac ako toto, si ja myslím. Na toto pozor, lebo my sme to skúšali aj tak a chlapík kričal, že vlastná váha ho tlačí a on musí napínať. A keď je bez väzovny, tak Jasné. Jasné. ešte si skomplikujeme chodidlom. Jasné. Pozeral som aj na šukečko, tam to je ukázané. Len cez vrch dáme? Cez jedno? To znamená, toto ide ako? No, tak, to. A cez spodok, hej? Tudy, já bych to táhnul tudy. A celé cez spodok, hej? Jo, Dobre. to na zem. Dobre. Do podvěsu. Ale ide do podvesu? Nie, len dáme ho dole, ale zaistíme ho na 2 body, hej? Ja? Ešte som pýtal. Ne. Nemusíte, bo máš Ale dáme to tak. teoreticky máš tú šnúru na pláne, to je jeden bod, a druhý bod je toto. Takže máte 2 body toto. Dobre, dáme čas, môžete dať ale zbytočne. Toto je pevné, myslím si. Čo, ešte raz? To je to smice, ale je to natáhání po zemi. Jasné, ale vieš, tu máš jeden bod, druhý rozložíš váhu. Teoreticky ešte by ste tu máte aj na ťahanie, ešte jedno na ťahanie. Príslušenstvo, takže ešte teoreticky si viete na to tak idete. Prisunieme ho trošku bližšie, hej? Na zdravie. Nevadí. Ešte ďalej. Dobre, hore už nebudeme riešiť, nič tam není. Posun rebrík tak, že bol posunutý pod spodkom, hej? To je jedno, to len ideme, šmykneme po ňom, hej? Hej? My vám to urobíme takto. My vám to urobíme takto. Počúvaj na mňa. Bude zaistený. Halo, bude zaistený. My ho posunieme, spustíme ho nižšie, vy ho chytíte, pomaličky ho bude spúšťať na lane dole, dobre? Toto je len vlastne ako šmykalka, hej? Dobre, keby bol dlhší rebrík alebo väčšia výška. Väčšia výška? Dajme tomu, že je dlhší rebrík, rebrík je naraz taký dlhý. Dva raz taký dlhý, ale kolmy, alebo dva raz taký dlhý? Tak je dĺžka, teraz je dvakrát dlhý, bodka. Ako na dĺžku mi vôbec nevadí. To mi vôbec nevadí na dĺžku. Ide o tú kolmos, hej? Keby to bol úplne kolmy, to znamená, by som robil tak, že vlastne by som ho vysunul, otočil by som ho bokom ku stene, nechal by som ešte jedno lano, odtaďal by som nechal ešte jedno lano dole, požiarník by ho ťahal od steny, to znamená, že vlastne tak je stena. No ja ti vysvetlím, tak je stena. Vysunul by som ho vonku, zostal by mi vysieť tak, že ho stočím, tak by som ho stočil dole, tak, a tak by som ho postavil. Kolmo na stene. S tým, že tu by išlo ešte jedno lano, ktoré by vlastne požiarníci ťahali od steny, že by som ho nešúchal po stene, že by som ho nevyvracal takto, hej. Ale tým pádom nemusím tu dať rebrík, keď je to 20. Chcem sa naviesť na to, že keby to bolo dlhé, to by mohlo dať jedno lano, druhé lano, že by oni korigovali smer, že by No aj tak. zbehlo z pieskou po rebríku bokom a Jasne. ti ostane vysieť fakt pri múre. Jasne. Takže teraz máš takú vec, že by oni mohli doprava doľava a vyrovnávať smer. Mám. Tak skús to. Hej. Máme čas. Není problém.
robím osmičkový. Dám poistný. Zhodím požiarníkovi lano. To je jedna strana. Prepač. Máme vodu. Čo? Osmičkový. Len hrubé lano, hej. Druhé lano. S tým, že panové, Výborne. okuliare náhodou nemáme, prepáčam. Nasadím ti okuliare, dobre? Počkaj, bo niečo máš. Dvinieš mi? Na tom bude vyššie teraz? Nie, na tom tu. Môže. Môžeme urobiť tak. Môžeme tak urobiť, že pohyblivý bude. Bude pohyblivý tu, hej? Lebo ja by som to asi radšej dal poistiť, lebo možno on vymyslel aj keď to takto mohol. Počuj, dáme jednu karabínu, dáme tu jednu karabínu, ale na pohyblivý, nie na úzol, ale na pohyblivý tu tak dáme. Len jednu karabínu, hej? Proste, že bude držať smer. Hej. Lebo keď sa dajú horizontálne a vertikálne. Obdes, potom Jasné. Ja som ťahal z Výslu hore, tam sme ťahali z Výslu. Ale my hore sme dávali cez lano, ktoré sa zviazalo, stiahlo sa, cez tento popruh, hej? Áno. Nie cez toto, ale cez tento No, popruh. hovorím, takže teoreticky Hej. To vydrží trošku. Môžeme? Pomôžeš mi. Raz, dva, tri. Vážení páne, dáme vás teraz dole, s tým, že trošku to bude nepohodlné, trošku to bude možno nepohodlné, je to chvíľková záležitosť, dáme vás dole, požiarníci vás zachytia, vysíte stále na lane, nemusíte sa ničoho báť, dole nespadnete, dobre? pozor, lebo jeho váha, že by ho netlačila mu hlavu, teraz naozaj. Ty stále, daj mi ešte jednu karabinu. Nie. Aha, dobre. Hej, ja som... Hej, dobre, ja som myslel, že to chcel stále do oka. No, povolujeme, hej? Povolujeme. Drž teraz ho len za vrch. Povolujeme. Povoluj. Ešte povoluj. Povoluj. Dobre, povoluj. Stredku rebríka sa stane, v strede rebríka. Povoluj. Nie, len, ja len chcem dať čuka. Povoluj. Ešte môžeš. Zastav nám. Púsť ho teraz. Úplne v jeho puste. Puste ho, hej? No, keby bol rebrík, co to bolo? Ja som zošmykol, lebo stal na rebríkovi. Dobre. Keby bol rebrík dvakrát taký dlhý. Že rozumiete na toto, hej? Dobre, výborne. Dobre som rád. Dole, povoluj. Máš povolovať. Vy ho môžete už ťahať teraz už dole. Tam je putko. Dobre. Rebrík môžeš pustiť a chodím pomôcť. Posunte ďalej, ešte povoluj.
Dobre. Odpojte nám Lano. Lano budeme potrebovať hore. Nechaj tam tento bod, nechaj zatiaľ stanovený. Ideme postaviť trojnožku, ideme spustiť človeka dole, hej. Teraz či mal problémy, že mal nohy, tak či ho dačo bolelo. Pacient, počujete ma? Boleli ťa nohy pri transporte dole, ťa bolelo niečo? Dobre. Karabíny, nie, daj nám karabíny. Ale leze dolů, můžete mi někdo... Rybrík postavte, poriadne postav rybrík. Počkaj. Můžu? Dole drž rybrík. Čo chceš, ja ho sa spojím s ním. Poprosím ohľadom komunikácie. Ku tebe? Dobre, máš tam pacienta? Dobre. Jedného hasiča, RZPčku. Dobre. Na tej lesa musíme zistiť, zabezpečiť toto, hej. Pozrieť sa, či tam nie sú ľudia, hej. Veliteľ zásahu, to je Marian. Potrebujeme dole jedného hasiča, s tým, že RZP potrebujeme, s tým, že sú tam traja ľudia, jedna žena je v šachte. Traja noví ľudia. Poď, vyjdi hore na okno, tu máš veliteľa. S kým som rozprával? Požiarník. S ktorým požiarníkom som rozprával? S tvojim kolegom. Niekto bol hore a rozprával so mnou. Kto? Chod tam, daj mi na lano. Na toto lano mi môžeš dať. Toto už ide hore. Pripneme aj ostatné lana. Prosím. Pripni mi lana. Ostatné tiež. Urob vodcovský úzol, jednoduchý. Aj to je to možnosť. Nie. To nech zostane na skedku, hej. Ďakujem pekne. Môžete odtransportovať pacienta, hej. Dobre, počúvaj. Spodok je spojený. Tu bar nie, tu bar nie. Tu jedine vyzerá priestor. Vidno, že tam už ste cvičili, hej.